Ide chlapík na Žiguliaku a hovorí si tak, že no, Fero, a dneska už máš dosť, Fero, čo? Tak kde ideš? Domov ideš, hej? No a teraz zrazu zastavil policajt. No a policajt teraz, čo urobíš, Fero? Opíti si, Fero, papiere, to je jasné, že sú v keli. Čo urobíš, Fero? Čo urobím, Fero? Zrazím ho, Fero. Zrazí ho, dá ho do kufra, ide ďalej a si hovorí, no Fero, to sme dopadli, Fero, čo? Neprešiel 500 metrov ďalší policajt, ďalšia riadka, no Fero, a teraz mudruj, teraz za čo vymyslí, papiere v keli, alkohol v krvi, kolega v kufri, no, teraz čo robíš, Fero? Čo robím, Fero? Zrazím ho, Fero. Zrazí ho, dá toho do kufra. A ako ide, tak na takej oráčine kope taký Sváko, o zemiaky tam okopáva. A on tam zastane a hovorí, Sváko, nezakopíte mi jedného policajta? A ten Sváko, no a čože by som nezakopal, keď som taký rozbehnutý. Tak mu ho tam šmarí, druhého len tak hukriakom, sadne do toho Žiguliaka, odíde preč a ten Sváko tam vykope tu jamisko, dogúľa ho všetko, zahrabe, otočí sa a tam druhý policajt. A povedal, no či som ťa nezahrabal, či jeho. Tak vykope druhú jamu, do kotúľa, nasadí na ňo krumple, všetko ako má byť. Otočí sa za ním tretí policajt, vraví, že a ja ťa dneska nezahrabem.